všetci pijú, iba Ďuro nie. Každému z nás vrtá v hlave, čo mu asi je. Veď je taký ako my, zdravý, mocný, lakomý. Prečo sa len od nás takto dištancuje? A musíme sa Ďura spýtať, prečo nechce piť. A mohol by nám jedného dňa pekne zavariť. Ani s nami nepije, ani ženu nebije. Prečo sa len od nás takto dištancuje? Jedného dňa prezradil nám, že mu nechutí, že vraj on na piatiku nie je zvyknutý. Len sa, Ďurko, nesmieš báť, odpor treba prekonať. Nesmieš sa ty od nás takto dištancovať. Lenže Ďuro, ten si od nás nedal poradiť. A darmo sme ho ponúkali, nechcel si vypiť. Tak sme mu na oplátku pichli vidli do zadku. Odtedy je v našej obci všetko v poriadku.